to, čo sme robili pred chvíľkou, vlastne volá sa to aj negatívny výdych, to môžeme doplniť ešte o masáž bránice, pretože keď vydýchneme a ostaneme vo výdychu, bránica sa pekne uvoľní do takej pozície ako padáčik a vieme sa lepšie dostať prstami pod rebra, vieme si ich lepšie premasírovať. Masírovať je fajn po stranách, nie tuto v strede. Ten stred, solár, je citlivý, kadečo tam prebieha, nechceme to narušovať, ale túto po stranách, takých 5 cm, keď si takto odmeriate cca, môžete túto po stranách vojsť prstami pod rebra a premasírovať si, ohmatať si, aké to tam máme. Väčšinou stres spôsobuje stiahnutie, buď sedavý spôsob života spôsobuje, že sa nám toto celé posťahuje, že tam není priestor vlastne pre dých, aby prúdil, energia aby prúdila v celom torze pekne. Tak je veľmi fajn si to z času na čas pouvoľňovať takto, nahmatať si miesta, kde to možno trošku aj bolí, ostať tam. Nech to není taká pichľavá bolesť, ale taká príjemná bolesť na rozmasírovanie. Toto vám ešte ukážem. A potom môžeme urobiť ešte jedno dýchové cvičenie, pri ktorom sa natiahneme. A vlastne bude to natiahnutie vo výdychu, čiže tiež sa ako keby tým výdychom je ten padáčik, je tá bránica už trošku natiahnutá a my ju vlastne ešte trošku vystrečujeme. Všetko robte, ale v takej relaxácii. Nech to není veľmi na silu naťahované, ale nie je to takom sladkom, chutnom, dobrom pocite. Takom, keď sa ráno vystriete po dobrom spánku. Dobre. Môžeme si to ukázať. OK. Čiže znova sa predýchame. Stačia nám na tú masáž 3 nádychy a výdychy. Čiže a teraz posledný si dáme. A ideme dole. Hneď hore. A normálne si všimnite, ako sa vám bránica znovu, ako vám vytlačí prsty von, ako zmení tvar vlastne pri tom nádychu. A nechajte, nech vám brúško presne sa uvoľní, nech je vypuklé. Hej, je dôležité, aby sme pre dobré psychické zdravie a dobrú ako keby pre aktiváciu parasympatiku je fajn dýchať viacej do brucha. Dýchanie do brucha je relaxujúce, uvoľňujúce a dýchanie do hrude je viac aktivujúce. Keď si všimnete, čo robím teraz, je to automaticky cítim a ja hneď v tele príval energie, hej, že hneď nastúpi príval energie. A je to skôr také stresujúce, ale ako náhle dýcham do brucha, a môžem to urobiť aj v rýchlom tempe, aj tak sa aktivuje viacej parasympatikus a je to viacej relaxačné. Takže toto bola jedna vec, ako sa dá ešte premasírovať bránica. A potom sa dá urobiť taká vec, že ju vystrečujeme ešte trošičku. Kto chce, môže. Kto už cíti, že toto mi stačí, toto už je na mňa aj tak dosť, tak môžete si to nechať na neskôr, keď si častejšie vyskúšate masáž bránice a tento negatívny výdych.
Potom môžete prejsť takémuto strečovaniu. Ale ak cítite, že by to bolo fajn dnes vyskúšať, tak poďte so mnou do toho. Dáme si zase 3 nádychy, výdychy, hlboké nádychy, čiže vo výdychu sa natiahneme. A môžeme si dať ešte ten ponor. A ešte jeden, ak chcete. Hlboký nádych. A uvoľnený výdych. Skúste si navnímať, ako sa máte. Ako sa vám dýcha? Čo sa zmenilo? Aké sú myšlienky? Či prúdia rýchlo, alebo sa spomalili? Ďakujem za pozornosť. Ahojte.